Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level Tajomný spojenec. Využij svoje právo na obranu proti ogrom s novou hrdinkou, slečnou Tichou. Of course. Ciele preži útok ogrov. Level výzva. Ak porazíš ogrov, odomkneš si možnosť zakúpenia slečny Tichej. Treba však mať aj dostatok diamantov a platenú verziu. Tak použijeme klasický systém cyklus while true. Nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Hotovo. A už nám pomáha svojimi kúzlami slečna Tichá. Končím túto lekciu, úplne opakovaciu lekciu, ktorá nás však priviedla k novej hrdinke, k čarodejničke slečne Tichej.